Opäť vás vítame pri ďalšom dieli nášho podcastu Pharma Update. Dnes sa budeme rozprávať o transparentnosti pri rozhodovaní o úhradách liekov. Moje meno je Ivan Humeník a vítam tu opäť svojho kolegu Tomáša Husovského. Ďakujem pekne. Si sa nevidel dočkať, čo? Presne tak, áno. Ja som ti to videl na očiach. Moja téma. Toto sú tvoje témy, si v nich doma a vedeli by sme pokračovať. Áno. No dobre, v podstate táto téma vznikla na základe tvojho podnetu, ty si za to môžeš. V predchádzajúcom dieli sme sa bavili o kauze Pharma, a nie, zase som sa pomýlil, Pfizergate. My sme si ju nazvali pracovne ako Uršula z Kolavon, alebo že radosť euroskeptikov v parlamente. A ty si vtedy spomenul, že bolo by zaujímavé sa pozrieť na to, že ako to vyzerá s transparentnosťou pri rozhodovaní o cenách liekov na Slovensku. Áno. Zadal si mi to. Zadal som ti že tu máš, doma. Vybav to ty. Áno. Príprav. Nechaj tak. Nechaj tak. Tak dneska by sme sa o tom mohli trošku porozprávať, ako to vlastne je, s čím sa my stretávame práve pri týchto typoch konaní, keď máme možnosť byť účastní takýchto rokovaní, alebo keď pripravujeme nejaké podklady. A akú to má súvislosť práve možno aj s tou kauzou Pfizergate, kde súdny dvor rozhodol o tom, že aj SMS-ky medzi predstaviteľom Európskej komisie a medzi súkromnou spoločnosťou môžu predstavovať dokument, na ktorý má verejnosť má právo poznať jeho obsah. Ja možno, že skôr ešte ako mi začneš klásť nepríjemné otázky, ako ťa poznám, že čo a ako, by som sa možno vrátil k tomu, že prečo je to vlastne téma. Ja sa vždy na to pozerám tak, že rozhoduje sa o verejných zdrojoch. A veľkých zdrojoch. A obrovských zdrojoch. A to nie sú peniaze, ktoré niekde ako keby jednoducho politik vlastnou hlavou sám naakumuloval. Áno. Ale sú to peniaze, ktoré sú výsledkom nejakej ekonomickej činnosti mimo iného, ale vo väčšej časti nás všetkých. To platí ako pre Európsku úniu, tak to platí aj pre nás ako pre Slovensko. A preto je úplne prirodzené, že my máme legitímne právo poznať, kto a akým spôsobom rozhoduje o tom, ako sa tieto spoločné verejné zdroje investujú. To bolo nakoniec aj otázka, ktorá viedla tých reportérov z New York Times, keď boli zvedaví a sa pýtali otázky Európskej komisie, že o čom si oni písali tak po večeroch, že čo tam bolo v tých správach. Je to vlastne legitímna je to nielen zvedavosť novinárska, ale je to aj naozaj akože taká tá kontrola nad tým, ako naši predstavitelia, ako verejní činitelia rozhodujú o verejných zdrojoch. Áno, ľudia asi majú radšej túto informáciu, ako zisťovať, koľko sme dali za nákup v zbrojárstve, alebo na nákup, alebo zmenu výzoru našich policajných aut. Tak. A lieky asi ich viacej zaujímajú. Ale to platí aj pre tieto oblasti. Áno, samozrejme. Aj otázka toho Spartanu by ma zaujímala, že koľko stál. Dobre, OK, nie všetky informácie sú tak, ako sú položené v celom formáte dostupné. Sú určité výnimky. Ale dnes sa pozrieme naozaj na to, akým spôsobom je to upravené pri rozhodovaní o liekoch. Takže, ja by som to možno rozdelil na dve také časti. Prvá časť sa týka situácie, kedy som farmafirmou, ktorá má záujem svoj liek nechať uhrádzať z verejných zdrojov. To znamená, čo mi ostáva ako jedna z možností tých takých systémových, je požiadať ministerstvo, aby rozhodol o tom, že zaradí môj liek do zoznamu kategorizovaných liekov, prizná mu nejakú úhradu, rozhodne v akej výške tie poisťovne budú tento liek uhrádzať. No, kto si čítal zákon 363/2011 o úhradách, musí byť z toho šalený. tak, ako si to povedal, že no nie je to jednoduché čítanie. Je to taký Dostojevský, by som povedal. Je to ťažké. Nie je to Joe Nesbo alebo
nie je to severská kriminálka, ktorá ti tak odsýpa sama od seba. Ten zákon ti umožňuje si to vysvetliť po svojom. Teda kto má silu, kto má moc, tak ten si to tak vykladá. Niekedy, nechcem povedať, že hlava 20. Nie, to nie. Ale je to naozaj extrémne zložité čítanie. No a teraz, keď ideš pripravovať ten návrh na začatie konania a nie si v tom úplne až tak doma na Slovensku, lebo môžeš byť zahraničný držiteľ, nemáš tu ešte celý stav právnikov, inteligentných advokátskych poradcov, ktorí ti povedia, že ako tými chodbičkami možno že prejsť a tú žiadosť pripraviť alebo ako reagovať na nejaké námietky, tak je prirodzené, že si chceš tie veci prejednať s tým štátom. No a preto my v zákone máme možnosť tzv. Konzultácií. Predmetom konzultácie je napríklad to, čo hovoríme, že ja sa chcem spýtať ministerstva, že počujte, takto nejako to mám nastavené, je to takýto liek, mám takúto nejakú predstavu o úhrade, nejakých takýchto podmienkách, tieto podklady mám pripravené, čo si o tom myslíte? Je to naozaj také, že to predžutie tej témy a je fajn, že náš zákon to umožňuje, dokonca hovorí, že a to je podstatné, dokonca stanovuje spôsoby a pravidlá, ako k týmto konzultáciám dochádza. A jedno z tých pravidiel je to, že už keď ku tej konzultácii dôjde, tak to nie je vec, ktorá sa deje za zatvorenými dverami, zamknutými v nejakej bezpečnej miestnosti, kde nie je ani signál, ale naopak. Z takýchto konzultácií sa majú robiť zápisnice, záznamy a dokonca zákon hovorí, že takéto zápisnice majú byť zverejnené do 10 dní od stretnutia. Je tam výnimka, to je to, čo sme si povedali, že nie úplne všetko je povinné dávať vonku, nemajú sa zverejňovať osobné údaje tých zúčastnených a takisto ani informácie, ktoré majú povahu obchodného tajomstva. K tomu sa ešte dostane, lebo to je také, to je práve tá zaujímavá vec, jedna z tých zaujímavých vecí. Takže tu môžeme vidieť, že aj slovenský zákonodárca myslí na to, že že jednak vytvára priestor, aby sa komunikovalo aj menej formálne. Vieš, že nemusíš ako keby odstraňovať tie nejaké nezrovnalosti už počas formálneho konania, vtedy je to o mnoho viac bolestivé, už ti plynie čas a tak už máš zaplatený správny poplatok a tak ďalej. Ale môže si to prísť vykomunikovať a to je super. To áno. Hej, to je vynikajúce. Cieľom nie je ovplyvňovať ministerstvo, cieľom je vlastne si možno, že vyštrngať nejaké také tie nejasné veci, ktoré ti nie sú úplne zrejmé. Nakoniec možno ušetríš čas aj proste tým poradným orgánom, ministerstvu a ušetríš čas aj sebe, keď sa to vopred vyjasní. Áno, ale v týchto prípadoch len to podanie, tak asi by to bolo aj možno neosobné, pretože asi je to taká vec, ktorá si možno vyžaduje, aby sa to nejakým spôsobom vykonzultovalo takýmto spôsobom. V niektorých situáciách možno nie. Ja mám takú skúsenosť, že to veľmi naozaj závisí od takej skúsenosti možno toho, ktorý tú žiadosť dáva, že ako je v tom doma. Ale v určitých situáciách, veď aj my koľkokrát akože voláme. Vieš, že chceš si niečo overiť. Alebo je to také neformálne, len to podať. To nie je ovplyvňovanie. Neviem sa dostať ako takým možno informáciám, pokiaľ je to len takým, keď to takto podám. Tak. To znamená, že v tomto prípade, keď sa hovorí o liekoch, tak zákon umožňuje konzultáciu, kde hovorí a stanovuje princíp transparentnosti vo forme zverejňovania zápisnice. Tá komunikácia, a to akože podľa mňa, kto nás počúva, má s tým nejakú skúsenosť, a to nemusí byť len otázka ministerstva zdravotníctva. Celkovo komunikácia so štátom. A to je možno ten presah na tú kauzu Pfizer-Gate. Nie je šanca všetko uchopiť takýmto formálnym spôsobom. Vieš, že koľkokrát sme boli na nejakých stretnutiach, teraz nemusíme hovoriť o ministerstve zdravotníctva, celkovo. Nerobila sa vždy zápisnica. Lebo za mňa to je akože nie úplne vždy úplne že realizovateľné. Vieš. A to nemusia byť, a to teraz ani skôr nehovorím o takých tých oficiálnych stretnutiach, o takých menej formálnych stretnutiach. Niekde sa stretneš s niekým, niekde ideš na nejaké chodbe a je tam niekto z nejakého úradu, už sa poznáte, možno sa niečo rieši. Presne, kongres. Hej, a už niečo riešiš, čo začína mať presah možno na tie pracovné veci
nie je možné úplne zabezpečiť, že a všetko sa dá nahrávať teraz, a zverejňovať. Mám sa stretnúť, mám to, aby som mohol rozprávať niekým otvorene na 3 minútky, tak si zápisnicu spíšeme. Nahráme sa. Počuj, tu mi teraz mi napadá jeden kontext, presne k tej téme, čo sme mali minulú časť pri tej Ursule von der Leyen, že aj komisia má vlastne taký svoj dokument, teraz to nebude nejaké vykonávacie nariadenie, ale ich dokument, ktorý upravuje pravidlá stretávania sa členov komisie so zástupcami aj záujmových, aj občanov a tak ďalej. A sú z toho výnimky, že kedy sa to nemusí dokumentovať. A tam vyslovene jedna vec, že náhodné stretnutia, čo fakt je vec, ktorá sa môže akože pokojne udiať. Presne tak. A ty nemôžeš teraz, moment, vyťahneme počítač, ťuky, asistentka, poďte prosím. To znamená, že jasne, že sú situácie, kedy sa to nedá zrealizovať, ale pokiaľ sú to plánované veci, a čo je dobre to mať, ako keby, aby ten úradník to mal pod kontrolou, aby sa na to pripravil, tak v tomto prípade je to stanovené tak. Iná situácia v zákone o úhradách je, keď sa rokuje o uzavretí zmluvy, tzv. Tej MEA zmluvy o úhrade lieku. Tam priamo zákon hovorí o tom, že to rokovanie ako také medzi ministerstvom a medzi držiteľom alebo zástupcom držiteľa je neverejné. Je to vyslovene akože vec, ktorá sa nezverejňuje, nesprístupňuje, môžete podávať žiadosti podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Jednoducho zákon to jasne stanovuje, že toto je mimo. No ale na to existuje dôvod. A to je veľmi podstatné si uvedomiť, že keď sa niečo nezverejňuje, tak ako v tomto prípade, tak na to by mal byť nejaký legitímny dôvod. V prípade zmluvy, tej MEA zmluvy, je tým dôvodom vlastne to, že držiteľ v podstate dojednáva s ministerstvom taký deal, kde potrebuje si chrániť, je to zjednoduším veľmi, v zásade výšku zľavy, ktorú dáva, pretože oficiálne do zoznamu ide vlastne iná cena toho lieku, ako je so štátom dohodnutá. A to je my jednoducho sa ako malý trh sa musíme chrániť v tom zmysle, že ak by sme mu tú cenu zreferencovali natvrdo tak, ako to je, tak by mu tu vyšla taká nízka cena, že by mu to pokazilo ceny vo všetkých, je pre neho podstatných, Francúzsko, Nemecko. Ale je to vlastne aj prospech štátu. A to je prospech štátu. Lebo práve on asi to aj teda dáva, aby mohol takýmto spôsobom dojednávať veci, ktoré keby nebolo to takto, alebo by to bolo verejné, tak sa k tomu nikdy nedospeje. Tak. A to je dôvod, prečo vlastne zákon hovorí, že obsah tých rokovaní je neverejný. On sa má zaznamenávať, napríklad tie osobné rokovania alebo tie ústne konania sa nahrávajú, archivujú sa 10 rokov, ale majú k ním prístup len členovia poradných orgánov. To znamená kategorizačná rada, kategorizačná komisia. A to platí aj na zmluvu ako takú, ktorá sa zverejňuje okrem jasne stanovených častí, ako je to, čo sme si už povedali, zľava, spôsob jej určenia, delenie terapeutického rizika, ak dajme tomu súčasťou tej zmluvy sú dojednania o zakomponovaní iných liekov toho držiteľa. Že akým spôsobom, jednoducho vybalancovanie toho, aby sa ten liek, ktorý zvyčajne je drahý a bežným spôsobom by sa do úhrady nedostal, vybalancovanie tých podmienok, aby sme ho tu na Slovensku mali. My teraz tiež zastupujeme aj pacientskú skupinu s achondropláziou, kde je jeden liek na svete. Žiaden iný nie je, len jeden jediný liek na svete, ktorý má schválenie na liečbu achondroplázie. Tiež je extrémne drahý. Rovnako aj v tomto prípade sa rokuje medzi ministerstvom, medzi spoločnosťou, kde sa hľadajú vlastne cesty, ako ten liek dostať na Slovensko, ale súčasne bez toho, aby cena držiteľa, ktorú oficiálne komunikuje, nemusela byť vlastne znižovaná oficiálne, formálne v našom zozname. Mimo iných vecí, ktoré sa samozrejme tam musia dohodnúť. Takže toto sa presne v zmysle zákona nezverejňuje. Toto je nezverejnené.
No a ja teraz možno budem trošku taký, že diablov advokát. My sme si povedali, že to je dobré, ale na druhej strane nemusí to byť vždy dobré, lebo sme len ľudia a ako náhle nad tým nie je tá kontrola. Je to také akože... Aj to môže pomôcť, aj nemusí podľa toho, kto je na druhej strane, kto tam sedí. Pretože môžu sa dojednať pre niektorých výhodné podmienky, pre niektorých nevýhodné podmienky. No a samozrejme, ako náhle to nepodlieha aspoň, by som povedal, takej možnosti tej verejnej kontroly, tak zrazu máš o mnoho väčšiu príležitosť to dojednať. A to nemusí byť, to není vôbec o tom, že niekto z tých orgánov má nejaký prospech. Proste to môže byť len nevýhodné pre štát. A vlastne tým, že to nie je možné skontrolovať úplne, tak je to také akože pro forma, že tá kontrola. A samozrejme, keby sme sa pustili do toho celého procesu, do toho vstupuje poisťovne v určitom štádiu a tak ďalej, ale toto si priznajme, že úmysel je dobrý, akože prečo sa to nezverejňuje. Hele, nájsť tú správnu cestu k tomu, aby to bolo tak prehľadné, je asi veľmi ťažké. Hej, tak presne. Takže na konci dňa to vždy bude závisieť od tej zodpovednosti, v podstate toho úradníka, presne, keď to tak poviem. Alebo zástupcu štátu, ktorý musí brať do úvahy záujem, ten verejný záujem. Že aj v nadväznosti možno, že na tie iné potreby aj iných nejakých pacientov. Ja by som sa ešte pristavil možno pri jednej veci, o ktorej sme sa rozprávali, a to je tá dôverná informácia, ktorú zákon 363 spomína. A možno by som len spomenul jednu vec, ak dovolíš ešte, aby sme sa dostali pomaličky k záveru, že zákon ďalej vlastne dáva možnosť, keď som ja ako držiteľ dávam nejaký návrh, tak vlastne všetky tie návrhy, ktoré sa týkajú kategorizácie, sa riešia verejne cez kategorizačný portál. To znamená, ktokoľvek v podstate môže prísť, pozrie si, aký návrh bol daný, čo je jeho obsahom. A to je cieľ tiež, nech je to transparentné konanie, nech sa komunikuje takýmto spôsobom. Ale zákon si vlastne uvedomuje, že časť tých informácií, ktoré sú obsahom tých podaní, môže byť citlivá až natoľko, že ak by mali byť verejné, tak v niektorých prípadoch si ten držiteľ povie, čo vyhodnotí, že tak ja tu tak nebudem akože tu na námestí rozkrikovať, ako to my tu máme, lebo možno to má nejaký súvis s jeho obchodnými záujmami o mnoho širšími, ako je 5 miliónové Slovensko. Preto tu máme inštitút dôvernej informácie, alebo aj obchodného tajomstva, to je trošku iné, kedy ja ako držiteľ môžem v tom podaní označiť, že ktoré časti sú za mňa dôverné a ktoré nemajú byť zverejnené. Čo je tiež zaujímavá vec. A ten pojem je taký všeobjímajúci, je to vlastne širšie ako obchodné tajomstvo. Není to úplne vysvetlené, čo nie je to úplne takéto vysvetlené. Je to v podstate to, čo si ja poviem. To nemusí byť vôbec obchodné tajomstvo. No to áno, môže to byť o mnoho niečo menej, ako keby také formálne. Je to širšia skupina, ale takéto niečo máme. V zásade to je trošku takéto obmedzenie tej transparentnosti. Opäť zdá sa, že ten úmysel je legitímny, že umožniť, aby sa rokovalo aj o veciach, ktoré, ak by mali byť tak akože dané do placu úplne, tak proste tá farmafirma to nebude s ministerstvom riešiť, lebo si povie, že nestojí nám to za to. Takže toto tu máme. No a ja by som možno, čo sa týka transparentnosti, skončil so zákonom o slobodnom prístupe k informáciám. Pretože ten ako taký sa liekov priamo netýka, áno, ale v podstate sa týka, pretože on hovorí o tom, k čomu máme ako občania prístup, o čom môžeme žiadať a hovorí o tom, že ktoré zmluvy majú byť povinne zverejňované. A mne hneď ako prvé napadajú zmluvy, že zdravotné poisťovne. Keď sme pri liekoch, tak môžeme hovoriť o centrálnych nákupoch zdravotných poisťovní. Ale to sú aj zmluvy medzi zdravotnými poisťovňami, poskytovateľmi. Nie sú to len zdravotné poisťovne samozrejme, ale tie možno, že v rámci tej našej témy mi napadajú ako prvé. A čím by som možno, že chcel končiť, je čarovné ustanovenie občianskeho zákonníka, ktoré hovorí, že povinne zverejňované zmluvy musia byť zverejnené a účinnosť nadobúdajú deň po zverejnení,
ak si tie zmluvné strany nedali neskôršiu účinnosť. A čo je zaujímavé, tak občiansky zákonník hovorí, že ak sa takáto zmluva nezverejní do 3 mesiacov od jej uzavretia, tak platí, že nedošlo k jej uzavretiu. Že ako keby, že od počiatku, že nie je. Že vôbec. Áno, ako keby nebola. Neexistuje. No a teraz mi tak napadajú niektoré tie veci, ktoré my zisťujeme, keď zastupujeme klientov, poskytovateľov, dajme tomu v prípade kontrol, kde nevieme dohľadať zmluvy v centrálnom registri zmluv. Ani to nehovor. Tak ono je otázne, či to je dobré, že pre koho je to dobré, pre koho zle. Lebo ak tá zmluva nie je zverejnená, tak vlastne ako keby nebola. A keď sa na základe zmluvy, ktorá ako keby nebola, platí, tak je otázne, že akú povahu majú tie platby, kto komu ako má dať, nemá dať, má vrátiť. Ale to má aj svoje čaro, že dojednanie o zmluvných pokutách. Áno. Všetky veci, kde tá zdravotná poisťovňa si kladie podmienky, ktoré sú zmluvné, nie sú zákonné, kde ako keby tú svoju zmluvnú stranu proste si chce upratať, hej, že držať ju nejako napevno. Keď nie je zverejnené, tak tak vlastne to nie je. Nie je to dojednané. Takže keď ste v takýchto situáciách, či ste poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, držiteľ, distribútor, ktorý má uzavretú zmluvu s poisťovňou, tak určite si dajte pozor, že či tú zmluvu máte zverejnenú, lebo je to aj v záujme v podstate toho poskytovateľa. To je určite problém potom, čo s tým, lebo kto bude ťahať za kratší koniec. No, presne tak. S tým, že samozrejme, ak poisťovňa ona nezverejní, no tak tá druhá strana to môže zverejniť pokojne tiež. Že tam ten mechanizmus v zákone je. Horšie je, keď sa to nezverejní naozaj, že vôbec, lebo tam to môže nabrať také talianské scenáre, všelijaké iskry. Slovenské. So slovenskými dopadmi. Scenáre. Presne tak. No dobre, tak cieľom dnešného podcastu našej debaty bolo povedať si o tom, ako slovenský zákon, hlavne zákon o úhradách. Slovagate. Slovagate, to si pekne povedal. Ako upravuje otázky transparentnosti, na čo máme nárok, čo si môžeme pozrieť na kategorizačnom portáli, aké sú z toho výnimky a aj to, aké sú vlastne povinnosti pri tých povinne zverejňovaných zmluvách, ktorými sa nakladá s majetkom, s verejným majetkom alebo s verejnými financiami. Tak, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, že nás sledujete. Budeme radi, ak si dáte follow, like, postlačate všetky čarovné tlačítka na tej platforme, kde nás sledujete a tešíme sa na ďalší diel a na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia.